Krásné dobré odpoledne, přátelé. Je přesně 2. hodina a my spouštíme náš webinář na téma Je vaše firma opravdu tak specifická? Moje jméno je Kateřina a mám tu čest dneska být vaším hlasem. Co to znamená? Celým dnešním webinářem nás provede Dušan Zajko, COO JPF pro Slovensko. Dušane, ahoj. Ahoj, Káťo. A vy všichni, kteří jste se k nám připojili a rozhodli jste si ještě krásných 60 minut společně s námi strávit, tak bohužel nemáte možnost mluvit nahlas tak jako já a Dušan, ale to vůbec neznamená, že se do webináře nemůžete zapojit. My vás poprosíme v průběhu celého webináře, neváhejte a posílejte vaše otázky na Dušana k tématu, cokoliv dalšího, co vás zajímá, do sekce komentářů a my zhruba po polovině uplynulého času se k nim následně dostaneme. Pokud budete mít dotazů více, házejte je tam kdykoliv budete chtít, my je zaznamenáváme, všímáme si jich a já je potom řeknu nahlas za vás. Pokud nebudete mít úplně kapacitu celou dobu se věnovat na 100% obsahu tomu, co bude řečeno, tak to vůbec nevadí, protože dostanete taky záznam. Ten záznam obdržíte zítra někdy během dne a zároveň vám k tomu pošleme dotaz, zdali byste nám mohli vyplnit zpětnou vazbu, která bude pro nás nesmírně cenná, protože věříme, že právě formáty online webinářů dávají pořád ještě smysl, i když dobu covidovou máme za náma a ne vždycky se nám podaří se sejít společně někde na offlineovém místě, obzvlášť pokud sedíme na Slovensku a v České republice. Dušane, odkud ty voláš vůbec? Z Topolčian, takže západné Slovensko, neskutočne tu prší, takže tak nikto z nás by teraz netravil čas niekde vonku. Myslím si, že ideálna príležitosť využiť tú hodinku takýmto spôsobom. Já jsem zrovna v Plzni, i když to teda vypadá, že jsem někde na horách, ale přátelé, nenechte se zmást, ku podivu, tohle není moje hacienda, ale sedím trošku někde jinde, ale právě díky online webináři je možný, aby jsme se takhle všichni společně potkali. Dušane, já už ti s dovolením předávám slovo, je to tvoje a ještě jednou vás všechny prosím, neváhejte, pište nám vaše otázky, protože já je moc ráda přečtu nahlas, ať je pro vás webinář co nejlepší a nejobsáhlejší, jak jste si představovali. Dušane, je to tvoje. Káte, ďakujem ti ešte raz za úvodné slovo. Všetkých vás pozdravujem a vítam na tomto webinári, ktorý je na tému Ako vidíte. Je to otázka a tá otázka znie, či je vaša firma naozaj tak špecifická. Možno mnohých z vás napadne, že celá táto hodinka sa bude niesť v duchu toho, že vás budem presviečať o tom, že to tak nie je, že tie špecifika nie sú prekážkou v prípadnej spolupráci s nami alebo s nejakou inou interim management agentúrou alebo či tá skúsenosť vôbec niekam speje, ale nie je tomu tak. Chcem povedať, že tým môjim cieľom je vysvetliť si dva také rôzne pohľady na to, čo je špecifickosť alebo teda unikátnosť a univerzálnosť. Sú to nejaké témy, ktoré súvisia s tým, s čím sa pravidelne stretávame na stretnutiach s potenciálnymi klientami. A táto téma je otváraná práve na tých prvých úvodných stretnutiach, kedy častokrát majitelia alebo riaditelia spoločnosti nevedia, čo to obnáša, majú nejaké predispozície myslieť si vzhľadom k nejakým skúsenostiam z minulosti alebo práve z nejakej nevedomosti o interim managemente prichádzajú s nejakou ideou o tom, že sú príliš špecifickí. A to mojou úlohou dnes je vysvetliť si, čo to naozaj to špecifikum znamená, aké vnímame, aké sú dôležité pri nejakom náhľade na budúcu spoluprácu a s čím vieme pomôcť a kde už sú nejaké limity, kedy to začína byť komplikované. Takže toľko k dnešnej téme. Veľmi krátke predstavenie mňa a JPF pre tých, ktorí teda neviete. Predpokladám, že nejaká základná informácia tam určite vie, keďže ste sa na tento webinár prihlásili. Predpokladám, že aspoň nejaké stručné informácie máte. Len veľmi v krátkosti o mne pôsobím na pozícii COO, alebo teda na pozícii prevádzkového riaditeľa v rámci Slovenska, alebo teda slovenskej business unit v rámci JPF. Mám za sebou 13 rokov praxe a skúseností
v strategickom vedení alebo teda strategickom manažmente v veľmi rôznorodých spoločnostiach. Väčšinou to boli výrobné spoločnosti, výrobno-obchodné, technické, technologické až hraničiace niekde s úrovňou R&D. Som zástanca riadenia cez čísla, aj keď veľa sa snažím nejakým spôsobom to kombinovať aj s nejakým vnútorným feelingom a s business feelingom. A ten business feeling naozaj podotýkam, že mám veľmi rád obchod, veľmi rád teda sa snažím o nejaký business development a prepájanie spoločností medzi sebou, čiže takéto spájanie ľudí, spájanie firiem, ktoré vzájomne vedia byť jedna druhej nápomocnou. Toto mám veľmi rád a naozaj aj sa to častokrát darí. Mám z toho potom radosť, keď vidím, že viem nejakým spôsobom aj pomôcť práve tým, že poznám ten trh na Slovensku, viem, kto kde čo robí a viem v prípade toho, keď vidím, že naozaj obe tie strany sú tak nastavené a je to fair a má to biznis zmysel, tak tie firmy spojiť. Z toho mám naozaj radosť. Nie je to len o mne, je to o JPF, kde keď si človek pozrie to číslo, ktoré tam vidíte, čiže 600+, naozaj je to číslo odriadených firiem, odriadených projektov, ktoré je za mňa obrovské. To znamená, že teraz tu nehovorím len zo svojej skúsenosti, ale celkovo zo skúseností aj od iných kolegov, keďže sa pravidelne stretávame, rozprávame o projektoch aj na Slovensku, aj s kolegami z Moravy, aj s kolegami z Čiech. A to číslo, ktoré tam vidíte, tak za tým naozaj tých skúseností je tak strašne veľa, že je to takým potvrdením toho, že naozaj vieme, o čom hovoríme a aj v nadväznosti na tú tému naozaj máme to čím podložiť, čo sa týka argumentami. Máme za sebou desiatky transformácií malých a stredných firiem. Nehovorím, že nepôsobíme aj vo firmách veľkých, ale ten štandardný záber sú malé a stredné firmy, rodinné, aj keď máme aj väčšie spoločnosti. A tá priamočiarosť, je to skôr o tom, že nechcem poňať celý tento webinár spôsobom, že si to teraz budeme dávať nejaké poučky alebo že budem hovoriť niečo, čo vyslovene musí byť vždy a zásadne pravda. Mojím úmyslom je podať vám môj pohľad na to, ako som to za tie 2 roky, ktoré som v JPF navnímal, čo sa týka teda danej témy. No a keď sa vrátime úplne na začiatok k tej otázke. Naozaj to nie je tak, že vás teraz budem hodinu presvedčať o tom, že tá špecifickosť je nejaká veľmi dôležitá alebo významná. Sú tu 2 pohľady. Prvý pohľad je ten, že v podstate naozaj každá firma je istým spôsobom špecifická. Aby som dal nejaký konkrétny príklad. Ako prvé, čo ma napadlo, je jedno z mojich pôsobísk v minulosti, kedy to bola firma výrobná. Obrábali sme materiál, ktorý bol veľmi špecifický až unikátny, pretože v rámci Slovenska boli len 2 spoločnosti, ktoré sa tým zapodievali a obidve boli v jednom meste, čiže doslova sme sa pozerali jeden na druhého cez plot a tie spoločnosti boli organizačnou štruktúrou, tým, čo ponúkali, tým, koľko mali zamestnancov, veľkosťou budovy, všetkým na pohľad to vyzeralo, že sú takmer totožné tie spoločnosti. Napriek tomu, každá z nich bola špecifická. Napriek tomu, že už len ten samotný materiál, ktorý sme obrábali, bol výnimočný tým, že to v podstate bolo obrábanie CNC strojmi, ale nešlo o trieskavé obrábanie. Napriek tomu, že tam tie špecifika samotné boli, aj tie firmy samotné boli rozdielne jedna od druhej. Bolo to dané napríklad tým, že firma, v ktorej som pôsobil ja, sa primárne zameriavala od počiatku na nejaké rotačné súčiastky, tomu prispôsobovala napríklad svoj strojový park. Kdežto firma B, tá druhá, náš konkurent, začali iným typom výrobkov, pretože získali nejakých prvých zákazníkov v inom segmente a tým sa aj tá firma posúvala iným smerom. Čiže mali iné strojné vybavenie a aj vzájomne sme vedeli, že tak v tomto segmente napríklad obrobkov do 450 mm sme silnejší my a potom od tohto priemeru už je silnejšia tá firma iná. Čiže naozaj chcem tým povedať, že aj firmy, ktoré na pohľad pôsobia v nejakom rovnakom segmente, majú svoje špecifika. Naozaj každá firma je svojím spôsobom iná a špecifická. Čiže toto chcem dať nejakým spôsobom za pravdu.
Je tu ale tá druhá stránka špecifickosti a to je to, že každá firma v podstate má nejaké procesy. Každá firma musí byť niekým riadená a je nejako riadená. Každá firma má nejaký workflow. Každá firma sa zapodieva nejakými trhovými príležitosťami alebo nastaveniami na danom trhu a v tomto v podstate sú tie firmy spoločne. Čiže dá sa povedať, že na jednom bojsku, kde sú nejak rozdané karty, sa stretáva mnoho špecifických firiem. Takto by som to nejakým spôsobom definoval, že môžeme si hovoriť, že sme príliš unikátni. Keď nejaký majiteľ firmy povie, ja som veľmi unikátny, ja som veľmi špecifický, ja som veľkým hráčom na trhu, ja si teraz budem určovať pravidlá. Bohužiaľ, situácia, a predpokladám, že nielen na Slovensku je taká, že ten trh je naozaj v mnohých prípadoch daný. Niekedy je ten trh príliš krutý, niekedy vám dovolí trochu viac, ale tie podmienky na trhu sú dané. A s výnimkou nejakých obrovských hráčov sa vy aj s tým, že ste špecifickí, musíte prispôsobiť. Čiže nejaké podmienky trhu sú dané a vy musíte hrať podľa toho, ako ten trh vám dovolí. Takže aj toto je nejaká úroveň tej špecifickosti. A keď k tomu ešte nabalím k tej téme trošku viac, tak ako som povedal na začiatku, je tu tá otázka, že či unikátnosť versus univerzálnosť. A teraz už prejdem k tomu, s čím sa naozaj stretávame na tých väčšinou prvých stretnutiach s potenciálnymi klientami. Sú to také nejaké domnienky, ktoré oni buď priamo vyslovia a rozprávame sa o nich a snažíme sa ich s kolegami vysvetliť, ako to je, alebo si ich nechávajú pre seba a potom to tak či tak neskôr vypáli a tie témy musíme s nimi rozobrať. A tá téma alebo nejaká domnienka majiteľov častokrát alebo nejaká obáva majiteľov je práve tá špecifickosť, kedy povedia, a častokrát sa nám to stane na prvom stretnutí, povedia, viete, my sme až príliš špecifickí. Koniec koncov, to je ten dôvod, prečo som si vybral túto tému. Pretože je to aj v rámci toho predajného procesu nejaká zásadná téma pre majiteľov. A ja na to teda hovorím práve toto, že my vieme, že každá firma má nejaké svoje špecifika a úlohou interim manažera je nie prísť z nejakého sterilného prostredia, priniesť nejaké sterilné riešenie, kde položím na stôl, všetko, čo je na stole na tej firme, takto pomyselne zhodím zo stola a dám tam niečo, pretože viem, že takto to má byť. Ten interim manažer takto nepremýšľa. Interim manažer prichádza do firmy s tým, že akceptuje nejaké dané okolnosti vo firme, akceptuje a má schopnosť vnímať, čo je v tej firme dobré. To berie a na to naväzuje. Na to začína skladať to, čo si myslí, že by tam malo byť. To, čo je tam navyše, sa snaží dať nejakým spôsobom bokom. Tu sa to potom ešte rozdeľuje vzhľadom k tomu, či sa bavíme o krízovom riadení alebo o nejakom rozvojovom projekte, či sa bavíme o nejakom dlhodobom riadení firiem, ktoré taktiež ponúkame, alebo je to vyslovene interim, kedy sa dohodneme na nejakú konkrétnu dobu a na nejaké konkrétne ciele, ktoré chceme v rámci nejakého času dosiahnuť. Čiže chcem podotknúť, že my ako interim manažeri naozaj prichádzame do firiem s tým, že rešpektujeme tie špecifika. Vieme, že každá firma je iná a úlohou interima je čo najrýchlejšie tie špecifika poňať, porozumieť im a prepojiť to práve s tým procesným, s tým, čo je aplikovateľné takmer v každej firme. To je úlohou interim manažera. A potom druhá domnienka, alebo vyslovene až obava majiteľov, býva spojená práve s tou univerzálnosťou, kedy sa častokrát stáva, že majitelia prichádzajú s obavou, viete, my sa obávame jednej veci. Obávame sa toho, že vaše riešenie je od stola. To znamená, že obávame sa, že váš človek príde, nebude ho zaujímať, čo tu my v tej firme máme inak ako v iných, alebo trhovo, alebo interne v procesoch, len nám tu na stôl položí niečo, čo si on myslí, že je dobré a bez ohľadu na to, ako sme to robili doposiaľ. Aj tu naozaj chcem ubezpečiť každého, že nie je to tak. Ako som povedal, interim prichádza do firmy
má skúsenosti z rôznych oblastí, vyberá z tohoto dobré a na tom stavia ďalej. Toto je spôsob fungovania. Čiže naozaj to nie je o tom, že máme jedno jediné riešenie, ktoré všade prídeme a všade to robíme takým istým spôsobom. Doslova hovorím častokrát aj majiteľom, že boli by sme hlúpi. Práve o tom je ten interim, že máme skúsenosti z rôznych firiem, robívame analýzy, stretávame sa s majiteľmi, vidíme rôzne obory, máme ľudí interimov u nás, ktorí každý má aj on nejaké špecifikum, je dobrý na nejaký typ spoločnosti. My tých ľudí počúvame, premýšľame nad tým, kto je do tej firmy najvhodnejší a toto všetko sa snažíme zapracovať do riešenia pre akúkoľvek firmu, ktorá má záujem s nami spolupracovať. Čiže dá sa povedať, že to, čo chceme ponúknuť, to naše riešenie naozaj s veľkou snahou je to o tom, že to má byť tailor-made. Má to byť postavené tej firme na mieru. Vtedy to má zmysel a vtedy majiteľ naozaj vidí, že si vybral správne. Chcem dať ešte jednu takú zaujímavú úvahu a to je práve také porovnanie interim manažéra alebo teda človeka u nás, ktorý prešiel viacerými firmami, viacerými obormi alebo je už v EPF a má za sebou viacero projektov, ktoré sú napríklad z rôznych oblastí. A chcem to dať do porovnania s človekom, ktorý sa častokrát môže javiť, že je neskutočne skúsený v nejakej konkrétnej oblasti, pretože napríklad 15 rokov pôsobil ako výkonný riaditeľ alebo ako nejaký vysoko postavený manažer v jednej firme. Chcem povedať, že je to podložené aj výskumom, ktorý sa teda síce robil v Amerike, čiže ťažko povedať, či úplne ho môžeme uplatniť aj na Slovensku, ale myslím si, že do určitej miery áno, lebo je to skôr psychologická záležitosť a tá častokrát je veľmi podobná aj v rámci nastavenia medzi kontinentami u ľudí. A ten výskum spočíval v tom, že preverovali nejaké modely uvažovania pri rozhodovaní, pri nejakých komplikovaných alebo nových situáciách u vrcholových manažérov. A ten výskum ukázal jednu zaujímavú vec, ktorá potvrdila, že aj veľmi skúsení vrcholoví manažéri, ktorí majú možno že aj dlhodobú skúsenosť, ale v rámci jednej firmy a potom prichádzajú do inej a hľadajú riešenie na nejakú situáciu alebo na nejaký problém, tak sa zameriavajú na hľadanie riešenia spôsobom, ktorý je podložený tým, aká bola ich skúsenosť z minulosti. A významne menej dávajú dôraz na to, že tá situácia v tej inej firme alebo celkovo, že tá situácia, ktorú riešia, je iná. Nedá sa až tak úplne porovnať s tým, čo bolo predtým. A častokrát to potom nemusí viesť k úplne správnemu riešeniu. Tu je istá výhoda v tom, že my naozaj tých firiem máme veľa. Medzi sebou si tie informácie vymieňame. A to znamená, že sme trošku viac imunní voči tomu, že ideme len vyslovene podľa skúseností. Je to aj o tom, že keďže je to viac rôznorodé, vieme sa zamerať na viacero pohľadov a tie využívať pri tom, ako sa rozhodujeme. Dobre, bariéry. Chcel by som niečo z osobného pohľadu. Naozaj berte to ako môj nejaký osobný náhľad na bariéry, ktoré vnímam v rámci slovenských firiem. Otázka, do akej miery je to aplikovateľné, je potom u vás, lebo viem, že mnohí z vás ste z Čiech a z Moravy, ktorí ste na tomto webinári. Ja mám teda na starosti Slovensko, stretávam sa so slovenskými majiteľmi, ale verím, že nejaký ten prienik bude aj v rámci vás z Čiech. A vybral som také dve základné bariéry, ktoré evidujem pri rozhovoroch s majiteľmi, pri analýzach. Tá prvá bariéra je, nazval by som to také strnulé, rigidné zotrvávanie v starých kolajách. Toto je niečo, s čím sa stretávame veľmi často. Nechcem byť zlý, ale naozaj častokrát to je spojené aj s akýmsi takým egom toho majiteľa, ktorý vie, že keď pred 15, 20, 30 rokmi začínal budovať nejakú firmu a nejaký biznis, tak on vie, že mu to fungovalo.
Tá firma na tom vyrastla, na tom, ako on premýšľal. Založil firmu, šlápalo to roky, tá firma sa dostala do nejakého bodu a častokrát sa stane, že niečo sa v tej firme buď pokašle, alebo prestane byť výkonná, alebo prestane byť zaujímavá pre trhových účastníkov. Majiteľ si nás zavolá a my potom hľadáme tie príčiny. A častokrát sa stáva to, že tí majitelia nemajú veľkú ochotu si uvedomiť, že to, čo fungovalo pred 30 rokmi, dnes už nie je tak efektívne. Ja nehovorím, že to je vždy zlé, ale častokrát, a naozaj hovorím z osobnej skúsenosti, sme videli, že ak ten majiteľ príliš dlho zotrváva v tomto móde, a povedzme si, že trh sa veľmi prudko vyvíja takmer v každom segmente, tak to môže dopadnúť až katastrofálne. A katastrofálne zámerne nehovorím len tak, pretože sú tu aj analýzy firiem, kde sme už videli, že tá doba bola už naozaj tak zaspatá, že skoro nebolo z toho už ani skoro možno nájsť východisko. My sme ho našli, my sme v rámci tých analýz niečo ponúkali a tým majiteľom sa to aj páčilo a dáva to zasa taký pohľad aj smerom do našich vlastných radov. Pretože častokrát, a to je zasa taká nejaká domnienka, ktorá u majiteľov je, že my prichádzame zlepšovať, zefektívňovať procesy. To naozaj aj robíme. Ale ak je firma už v stave, kedy trhovo nie je zaujímavá, tak my sa snažíme v tom prípade vyberať aj ľudí, ktorí majú aj ten business feeling, ktorí aj vedia, majú poznatky o tom trhu alebo vedia vymyslieť niečo kreatívne, niečo zaujímavé, čo tú firmu posunie vpred. Prečo? Pretože ak sa firme trhovo nedarí a nevie predávať alebo nemá zaujímavý produkt, ktorý možno bol zaujímavý pred 25 rokmi, tak raz darmo. My tam môžeme prísť x mesiacov tam nastavovať procesy, ale keď sa to neukáže v tržbách alebo v marži, v ziskovosti, tak zasa tomu majiteľovi to bude dávať význam iba nejakú krátku dobu. A preto veľmi dôsledne zvažujeme aj výber interíma na projekt. To znamená, že ak je to vyslovene o procesoch, dáme tam procesáka. Ak tá firma už je v tom móde, že treba niečo aj trhovo vymyslieť, tak je to práve o tom, že aj človeka dávame do firmy takého, ktorý v tom trošku vie sa hýbať alebo je kreatívny, vie vymyslieť niečo v súčinnosti s majiteľmi. To zasa podotýkam, že naši interim manažeri nie sú nejakí superhrdinovia. To sú ľudia z mesa a kosti, ktorí taktiež premýšľajú, majú skúsenosti, ale tiež neprichádzame do firiem so zázračným práškom, ktorý nasypeme na stôl a od druhého dňa je všetko tip-top. Takto to naozaj nie je. Je to nejaká mrávenčia práca. Častokrát je to o vytrvalosti, o tvrdom boji a o nejakom správnom spojení s majiteľmi a hľadaní spoločného riešenia a o partnerskom debatovaní, čo s tou firmou ďalej. Takže to je bariéra číslo 1. Bariéra číslo 2, s ktorou sa veľmi častokrát stretávam, súvisí s ľuďmi. A hovorím to práve preto, keď som spomínal aj ten príklad s tými dlhoročnými skúsenosťami. Častokrát totiž to existuje nejaká domnienka, a my to potom na tých projektoch vidíme, že ak je tam nejaké oddelenie, kde sú ľudia, ktorí sú tam 15 rokov, tak častokrát je tam domnienka, že tí ľudia 100% vedia, čo robia. A 15 rokov, keď tú prácu vykonávajú, tak musia byť v nej absolútne špičkoví a robia samozrejme všetko preto, aby firme bolo dobre. Bohužiaľ, častokrát to tak nie je. A častokrát potom už majiteľ sa aj spolieha na to, že keď mu niekto, kto v tej firme 15 rokov robí, povie, že robí maximum a viac sa urobiť nedá, tak logicky mu verí. Ale častokrát sa stáva, že to tak nie je. A my do tej firmy prichádzame a bojujeme práve s tými ľuďmi, ktorí nás presvedčajú o tom, že sa to nedá. A ja vám naozaj úprimne hovorím, že máme x prípadov, kedy my tým ľuďom niekedy aj fyzicky, osobne musíme dokázať, že sa to dá. Že nerobia maximum a častokrát tí ľudia sú ľudia, ktorí robia 15 rokov, vyvíjajú sa, pracujú na sebe, robia pre seba aj pre firmu a je to fajn. Ale sú ľudia, ktorí keď nastupujú do firmy a robia to s nezáujmom na začiatku,
robia to s nezáujmom aj po 15 rokoch. A takéhoto človeka prinútiť k nejakému výkonu, keď je firma na tom zle a potrebuje zamakať napríklad v obchode, tak takéhoto človeka namotivujete veľmi ťažko. A niekedy v takýchto prípadoch je naozaj nutné ísť až do nejakých tých náročnejších rozhodnutí, ako s niekým sa prípadne aj rozlúčiť. Hej. Aj takéto veci robíme. Nehovorím, že to je prvá vec, kde prídeme do firmy a polovicu prepustíme. Absolútne to tak nie je. Pracujeme so základom, ktorý tam je. Ale keď vidíme, že niekde cesta nie je ochota a tej firme to škodí, tak my sme na to, aby sme robili aj takúto prácu. Pretože ja častokrát hovorím, že našim zákazníkom je tá firma samotná. Skutočné špecifikum alebo chaos v procesoch. Ako som povedal, špecifika naozaj sú. Úlohou interim manažéra je tým špecifikám porozumieť. To znamená, znovu chcem zopakovať, my nie sme zo sterilného prostredia a neprichádzame s nejakým unikátnym riešením, ktoré používame do každej firmy rovnaké. Rozprávali sme sa s kolegami a padla taká zaujímavá myšlienka, že my máme tak 2 až 3 mesiace na to, aby sme sa zorientovali v špecifikách alebo v tom trhovom segmente toho nášho zákazníka. Inak to samozrejme tomu majiteľovi prestane dávať zmysel. A tým vás chcem teda ubezpečiť, že interim manažer, ktorý prichádza do spoločnosti ju riadiť, tak on naozaj všemožne nasáva tie poznatky z tých špecifík vnútorných tej danej firmy, ale aj trhových, aby vedel byť adekvátnym partnerom majiteľovi alebo manažmentu tej firme vo všetkých ohľadoch. A skrytý chaos? Tu chcem povedať, že každá firma ten skrytý chaos nejaký má. Hej? Každá, absolútne každá. A teraz nemyslím chaos, ktorý spočíva v tom, že ľudia pobehujú po firme a nevedia, čo skôr, behajú s papiermi, nevedia, kde ich majú položiť. Ten skrytý chaos skôr sa prejavuje v nejakých medzerách medzi kompetenciami, medzerách medzi zodpovednosťami viacerých ľudí, ktorí častokrát práve v tých korporátnych sférach využívajú tú situáciu a tie medzery a dá sa veľa vecí v tých medzerách skryť. A úlohou nás je do tých medzerí vstúpiť a vyriešiť. Ale napriek tomu hovorím, že nie všetko sa dá vyriešiť rozpísaním kompetencií. Hej. Je to aj o tom, že tí ľudia musia nejakým spôsobom aj chcieť. Musíme ich vedieť aj my nejakým spôsobom namotivovať. To je, čo sa týka skrytého chaosu. Prečo veríme, že sme iní a ako nám táto viera dokáže zobrať aj nejakú časť zo zisku? Tu poviem to kognitívne skreslenie, že naozaj, a je to zasa potvrdený fakt, že častokrát si myslíme, že uvažujeme logicky, že uvažujeme čisto racionálne, ale výskumy ukazujú, že väčšina rozhodnutí, a teraz či už tých biznisových alebo aj osobných, vyplývajú z nejakého spracovávania emócie. A častokrát sa stáva, že človek, ktorý aj sám o sebe povie, že má to zracionalizované, tak v podstate si len obalí tú emóciu alebo to prvotné rozhodnutie si podporí nejakou vlastnou logickou argumentáciou. A je to úplne v poriadku a každý z nás to do nejakej miery robí, lebo nedá sa všetko riadiť cez čísla. Len chcem zdôrazniť, že do nejakej miery to môže byť aj pásca a treba si dať pozor na to, do akej miery toto využívam. Čiže naozaj aj riadenie je nejaký proces, kedy ideme cez čísla, ale samozrejme tú emóciu z toho nie je možné vyňať. A obranný mechanizmus, keď sa povie obranný mechanizmus, tak je to proste obrana, je to nejaký pud človeka voči niečomu, čiže človek vie, že sa niečo deje a chce sa obrániť. Toto je v poriadku a je to prirodzené. Býva však problém, a s tým sa opäť niekedy stretávame, že v tom obrannom mechanizme je nejaký možno aj skrytý egoizmus. A tomu by sme sa mali vyvarovať. Pretože častokrát, a je to práve u tých väčších firiem, ktoré v minulosti mohli byť aj nejakým významným hráčom na trhu, a majitelia si povedia, že ja sa nebudem prispôsobovať teraz iným, pretože ja som unikátny, ja som špecifický, ja si idem svoje.
Pritom konkurencia už môže robiť kroky k tomu, aby sa napríklad trhovým novým podmienkam prispôsobovala. A my si myslíme, že sme príliš dobrí na to a trh sa prispôsobí nám. Znie to možno, že až tak surreálne, ale aj takéto prípady máme. A potom je to len o tom, kedy naozaj ten majiteľ alebo ktokoľvek už sa teda týmto, kto takto uvažuje, tak je to o tom, či dokáže nájsť v sebe tú ľudskú pokoru, si povedať, že až taký špecificky teda vlastne nie je a prispôsobiť tomu svoje správanie. Pretože ak sa to nestane, videli sme aj prípady, kedy naozaj to môže mať veľmi negatívne dopady na samotné výsledky. Stejné stropy alebo rovnaké stropy, tak tu chcem povedať len to, že tie stropy sú v každom segmente. Či je to v IT, software, vo výrobe, v službách, v obchodných firmách. Všade je niečo. Každá firma má tie svoje špecifika, ale na druhej strane každá firma má procesy, má nejaké unifikované systémy, do ktorých sa dá pozrieť. A aj my, keď prichádzame do firiem, tak naozaj paušálne vieme niektoré veci dať do obehu s tým, že ich do veľkej miery prispôsobíme samozrejme danej firme tak, aby to sedelo. To je to, čo robíme. A to paušálne hovorím práve kvôli tomu, že keď vidím tých x analýz a čítam si ich svoje analýzy kolegov z rôznych firiem, keď robíme vlastne taký ten nábeh projektu, tak častokrát je to ako cez kopírák. Že, či je to firma taká, onaká, výrobno-obchodná, či je to IT, alebo či sú to služby, segmenty sú iné. Ale častokrát, keď z toho dám práve nabok tie špecifika, tak v podstate čítam skoro stále tú istú analýzu. Stále sú tie problémy s ľuďmi, s personálom, s tým, že niektoré veci procesne nie sú dobre uchopené a tie veci sa opakujú. A preto hovorím, že naozaj mnoho vecí, keď prichádzame do firiem, vieme uchopiť hneď. A zakladateľ Bottleneck je v podstate situácia, kedy majiteľ sa stáva nejakým úzkým miestom vo firme. Naozaj nechcem, aby to vyznelo nejako drzo, v žiadnom prípade. Ale chcem povedať, že každá firma má nejaký vývoj. Tomu sa nedá zabrániť. A každá firma prichádza podľa mňa do momentu, kedy okrem toho zásadného vplyvu majiteľa by mala mať tá firma aj nejaký zásadný vplyv niekoho iného. Či už je nejakého iného jednotlivca, alebo vplyv nejakého manažmentu, nejakého systému, ktorý napríklad aj my do tej firmy vieme adaptovať. Pretože mnoho majiteľov, ak by som to mal povedať aj z tej osobnostnej roviny, keď sa s nimi stretávam, zhováram, alebo im firmy riadíme, tak častokrát tí majiteľia sú viac podnikatelia, alebo sú to viac takí tí nadšenci do toho svojho technického, alebo teda do toho svojho oboru, do toho svojho trhu, alebo sú to nejakí zanietenci, čo sa týka techniky. Jednoducho sú to ľudia, ktorí majú niečo významné v sebe, vďaka čomu vybudovali firmu, častokrát krásne firmy, alebo sú to perfektní podnikatelia, že majú to proste v krvi. A toto je u nich prevláda viac ako to, že sú manažéri. A teraz to nie je žiadna dehonestácia, pretože každý z nás je dobrý v niečom. Samozrejme, že aj tí majiteľia vedia tie firmy manažovať, ale som presvedčený, že prichádza moment v každej firme, kedy ten zásadný vplyv majiteľa by mal byť doplnený o zásadný vplyv nejakého iného systému, iných ľudí, iného usporiadania tej štruktúry. A s tým súvisí práve toto, naozaj systém. Toto je taký prechod tým aj možno vývojom spoločnosti, kedy ideme od nejakej one-man show po firmu, kde tu je napísané do 30 ľudí, môže to byť o niečo menej, môže to byť o niečo viac, každý má nejakú kapacitu, ale je to stále firma, kde majiteľ cez nejaké svoje predložené ruky aj tak o všetkom rozhoduje sám, až po firmu číslo 3 a 4, kedy v trojke už je nejaký stredný manažment, ktorý nejakým spôsobom funguje, ale stále je tam významný zásadný vplyv majiteľa, až po štvorku profesionálny manažment, kedy častokrát naozaj majiteľ je už úplne odčlenený od operatívy a figuruje skôr v roli investora.
A na záver, už len naozaj posledná veta z mojej strany. Funkčné riadenie funguje naozaj vo všetkých oboroch, bez ohľadu na to, aké sú trhové podmienky, aká je vnútorná situácia vo firme. Niektoré veci sa jednoducho dajú uchopiť všade. A aj na to sme tu. Dušane, děkujeme moc krát. Byla to tvá poslední slova k prezentaci? Áno. Výborně, tak zároveň prosím všechny naše posluchače, kteří si připojili, aby neváhali a zasílali nám dotazy. Já je moc ráda za vás položím nahlas, takže neváhejte a ptejte se. První otázka z mojí strany. Mě by, Dušane, zajímalo, jak si teda můžu jakožto majitel či majitelka firmy nebo společnosti pomoct k tomu, abych svoje problémy nevnímala zas tak specificky. Jak můžu udělat tu ptačí perspektivu, podívat se na to s nadhledem a neříct si najednou, to je příliš specifický, to se skoro ani nedá řešit, ale vidět opravdu tu perspektivu z pohledu ptáka, který najednou řekne, hele dobrý, ono to je vlastně obecný problém a ne jenom můj specifický. Áno, z pohľadu helikoptéry. No tak sú v tomto také dva typy majiteľov, že prichádzame niekedy do firiem už v situácii, kedy tí majitelia k tomu uvedomeniu prídu a vidia, že napríklad aj firma naozaj funguje, ale chcú dovoliť, aby niekto iný sa na tú firmu pozrel. Hej. To hovoríme, to je tá naša marketingová formulácia, ktorá do veľkej miery je pravdivá, že ponúkame nezávislý odborný pohľad na firmu. To naozaj robíme. A v tom prvom momente je to práve o tom, že sa s tým majiteľom pozhovárame a pokiaľ mu to dáva zmysel, tak cez nejakú vstupnú analýzu mu ten pohľad dáme. Hej. Potom sú majitelia, ktorí len môžu vnímať nejaký problém vo firme a nevedia prečo. A aj tam sa hodí analýza, pretože tam mu ukáže to, čo možno, že on nevidí alebo nechce vidieť. Ale potom sú aj situácie, kedy majiteľia sú to všetko rozumní ľudia, ktorí vybudovali firmy, naozaj to hovorím, že to klobúk dole pred každým majiteľom, ale častokrát tí majiteľia aj vidia niektoré problémy, ale buď už nevládzu, alebo nie sú ochotní s tým niečo robiť. Hej. Častokrát prichádzame na tú analýzu, tí majiteľi povedia, však ja viem, čo mi tu poviete, však ja viem, čo tu treba robiť, ale otázka je potom, prečo sa to nerobí, alebo aké sú tie zadrhely toho, že to tak je. No, je to aj istá otázka psychického rozpoloženia toho človeka a hlavne aj nejakým spôsobom spojená s vývojom tej firmy. Ak sa darí a firma proste iba rastie a majiteľ všetko stále stíha sám, tak asi nie je úplne veľký predpoklad na to, že sa nad tými vecami začneš zamýšľať a hľadať tie špecifika, lebo všetko ide. Ale tá otázka, že do akej miery tá firma je špecifická, častokrát prichádzajú potom v tých krízových situáciách, kedy vlastne hľadá, kde a v čom je problém. Mluvil jsi o psychickém rozpoložení. Já se přece jenom vrátím ještě k tomu, jak si my sami můžeme dopomoct, abychom vyřešili nějaký problém, který v tu chvíli vnímáme jako specifický. Z tvých zkušeností a z praxe, kterou máš, vypozoroval si to, že často majitelům nebo CEO ve firmách dopomůže to, když si vezmou 14-denní sabatikal a na chvilinku od firmy úplně odstoupí a dají si ten duševní, ale i prostorový čas na to, aby se na to dokázali podívat trošku jinak? Sabatikal som zatiaľ nikdy nevyskúšal a otázka, či by ten 14-dňový stačil. A ak by mal byť dlhší, tak je otázka, či ten sabatikal spočíva v tom, že sa naozaj zavriem niekde úplne sám a oddychujem, alebo ako väčšina majiteľov, keď ide na dovolenku, tak či tak na poli pracuje a keď aj nepracuje s počítačom, tak v hlave mu to stále šrotuje. Určite je dobré z času na čas, si myslím, ako psychologicky, keď sa nad tým zamyslím, si dať nejaký odstup od vecí. Hej? Naozaj vypnúť tú hlavu, keď to nazveme to sabatika, alebo akokoľvek, neviem, 2 týždne, mesiac, alebo prípadne viac. Ono, samozrejme, že to pomôže. Človeku prídu aj na iné myšlienky, iné pohľady na vec.
Môže to pomôcť. Môže, aj nemusí. Hej. Niektoré veci sú také, že častokrát až niekto iný vám otvorí oči alebo vám dá iný pohľad na vec. A to sa stáva každému, to sa stáva aj mne. Ja keď som ponorený v nejakých svojich problémoch, trampotách alebo v nejakých svojich situáciách a niekto sa pozerá práve z toho nadhľadu, že úplne nestranne, tak má na to iný pohľad. Hej? Alebo keď sa dvaja hádajú, alebo je potrebné rozsúdiť nejakú situáciu, tak každý má svoj uhol pohľadu, ale ten tretí nestranný, pokiaľ je to človek inteligentný a pri zmysloch, tak vie to rozsúdiť. Vie povedať, tak ty asi by si mohol ubrať tu a ty zasa by si mal pridať tu a viete sa stretnúť niekde v strede. Takže zasa nezávislý odborný pohľad na vec, na situáciu sa hodí. Niekedy stačí si majiteľovi alebo komukoľvek porozmýšľať a vie ho to priviesť k nejakým iným myšlienkám. Častokrát pohľad niekoho iného vie otvoriť oči. Aj to je možnosť. Když se podíváme ještě vůbec na samotnou specifičnost z jiného úhlu pohledu, ty máš srovnání se slovenským a českým trhem, tak kde vidíš ta různá specifikace, který máme my v České republice oproti vám na Slovensku? V čem je ten trh jiný? Veľmi dobrá otázka. Zasa rozprávame sa s kolegami z Moravy, rozprávame sa s kolegami z Čiech a tie informácie od nich sú, že nám vlastne nezávidia. Nezávidia nám, a teraz nechcem ísť do politických tém v žiadnom prípade, ale to som o tom presvedčený, že situácia na Slovensku je, čo sa týka teda biznisu alebo trhu iná, je komplikovanejšia. A aj správanie majiteľov je iné. Hej? A to hovoria aj kolegovia, že aj napríklad po krajoch je to iné. Alebo Morava, tí ľudia inak premýšľajú ako v Čechách, v Prahe inak premýšľajú ako v Karlových Varoch, inak premýšľajú v Banskej Bystrici ako v Prahe. To je úplne normálna vec, ale celkovo špecifikum trhu je iné, pretože výkonnosťou ekonomika na Slovensku je na tom horšie. Máme tu veľmi silné reštriktívne opatrenia zo strany vlády, ktoré častokrát sú za mňa až nezmyselné a zabíjajú v podstate práve niekedy tých menších a stredných podnikateľov, ale odchádzajú už aj veľké firmy a tie informácie, ktoré sa k nám dostávajú, sú veľmi negatívne. Ja nehovorím, že v Čechách je to prechádzka ružovou záhradou. Ja samozrejme, že viem, že aj tam je to ťažké, ale tá mentalita je iná a vidíme to napríklad aj v tom, ako dlho trvá ten samotný nábeh projektov od nejakého prvého stretnutia. Kedy v tých Čechách je to určite aj nejakou možno inou už východiskovou situáciou JPF v Čechách, kde tá JPF je veľmi známa, je vlastne jednotkou na trhu a takmer každá firma s tou JPF-kou už niekde stretla alebo o nej počula. Na Slovensku v tomto my sme trošku pozadu, ale nie procesmi alebo skúsenosťami, ale tým, že sme začali neskôr. Čiže my ešte si tým celým nejakým spôsobom prechádzame, hľadáme tie riešenia a v tomto naozaj zase aj obrovská vďaka kolegom aj z Čiech, že nám ukazujú niektoré veci alebo riešenia na veci, ktorými si už oni prešli a my už si len vieme vyťahnuť z toho to vhodné pre nás a rovno to implementovať a ušetriť si čas. Čiže špecifika, ak by som to zhrnul medzi Slovenskom a Českom, alebo teda aj medzi Moravou, Business Unit Morava, Čechy, Slovensko sú významné a asi tak by som to uzavrel. Sú značné. Super. Pojďme to uzavřít. Máme tady první dotaz, tak si dovolím ho rovnou přečíst. Dobrý den, máte nějakou zkušenost s výrobou sezóní a jak to adaptovat správně do dnešní doby? V sezónu bych potřeboval 2x tolik lidí a mimo sezónu polovinu. Myslím, že tohle může být jedno ze specifik firmy. Tak jak s tím naložit? Veľmi dobrá otázka. Moja analyzačná povaha mi nedá ako keby odpovedať bez toho, aby som sa opýtal minimálne 2-3 ďalšie dodatočné otázky. A od toho by som sa odrazil. Potreboval by som minimálne vedieť, aký je to segment, čím sa firma zaoberá, aká je veľká. Nechcem na to zámerne odpovedať takto hneď z fleku, pretože by som potreboval vedieť pár nejakých informácií. To, že je sezónnosť výroby, je špecifikum. Samozrejme, že je. A veľmi ťažko uchopiteľné, pretože keď je to výrobná firma, ako bolo napísané,
tam je to o to ťažšie, pretože obchod a výroba sú v istom slova zmysle väčší nepriatelia. Ak je to výrobná spoločnosť, kde raz nestíhame, lebo máme veľmi veľa dopytov a objednávok, alebo raz zasa máme proste málo práce a nič z trhu nechodí, tak to sú veci, ktoré vždy sú. Málo kedy sa stáva, že to je úplne v nejakej rovnováhe a ťažko sa s tým vysporiadáva. To hovorím na rovinu, že to nie je ľahké, pretože nastaviť vždy ideálny počet výrobných pracovníkov sa samozrejme nedá. No a predpokladám, že aj v Čechách, aj na Slovensku takéto praktické riešenie častokrát je aj využitím napríklad nejakých živnostníkov. Ale už aj toto sa nejaví ako úplne fajn, pretože neviem ako v Čechách, ale viem, že aj v Čechách, ale na Slovensku veľmi, veľmi významne sa toto kontroluje a čoraz viac. Čiže ako náhle sú tam nejaké prvky závislej činnosti a niekto sa do toho oprie, vie to stať firmu obrovské peniaze. Čiže ľudia, už aj majiteľia, a častokrát to aj riešime, tento my tu nazveme švart systém, takzvaný obranu proti tomu. Čiže už aj živnostníci, ktorí boli nejakým spôsobom takouto záplatou, už aj toto je čoraz viac riskantné riešenie. A zároveň nie je to úplne 100% riešenie aj z toho dôvodu, že keď mám dobrého živnostníka, tak aj o neho mi je ľúto prísť, keď viem, že teraz mám pokles vo výrobe, nemám mu dať čo robiť, ale viem, že je šikovný a že keď niekde inde o 2 dvory ďalej tú prácu pre neho majú a chce tam ísť a ešte mu dajú o euro navyše na hodinu viac, tak je to škoda. Čiže je to o nejakom plánovaní. Minimálne je dobré vždy si povedať, ak tú sezónnosť vieme zachytiť, či je úplne rozbitá, alebo sa tá sezónnosť nejako opakuje. Ak sa tá sezónnosť nejako opakuje, tak potom vieme, aspoň to, čo vieme naplánovať, tak vieme sa na to pripraviť a tomu prispôsobiť nejaké opatrenie. Toto by som urobil asi ako prvé, ale viac by som potreboval o tej firme vedieť na to, aby som dal nejaké adekvátne odporúčanie, ale naozaj chcem povedať, že nie je to jednoduchá téma. Nie je to jednoduchá téma a to riešenie sa nehľadá ľahko, ale určité riešenie je v plánovaní, v pozretí si toho, do akej miery sa tá sezónnosť opakuje, či niečo, neviem, aj sa nejako predzásobiť, v závislosti od toho, aká je to výroba a tak ďalej. Já si dokážu tady ale představit u té sezónnosti, takže to nemusí být ani tolik o plánování, dejme tomu produktu a toho, abychom měli správně naskladněno tak, jak potřebujeme, ale je to opravdu o lidech. Jak si sehnat lidi na tu danou sezónu, kdy jsme vytížení. Je to klasika toho, když máme třeba rezorty na zimu, kde si nám lidi ubytovávají především během zimy nebo během léta, ale potom tam máme okurkové sezóny, jaro, podzim, kdy ještě úplně otevřít nemůžeme. A pro nás největším problémem jsou lidi. Sehnat schopný kvalitní lidi, který si ale zároveň nemůžeme dovolit platit po dobu celého roku, protože je to prostě mimo sezónu. Tak jak si zajistit takzvaný lidský kapitál? Lidský kapitál dneska a to určite mi dá každý za pravdu, to je téma absolútne zásadná, pretože dobrých ľudí je veľmi málo a ak aj sú dobrí, tak zasa pri nás sa to nejaké špecifika, ale keď sa vrátim teda k tej otázke, tej sezónnosti, tak viem, že sú firmy a zasa v závislosti od toho, čím sa zaoberajú, že sa snažia nájsť aj nejaký taký ten side business, okrem core businessu mať aj niečo, kde tých ľudí vedia aspoň čiastočne uplatniť aj mimo sezónu, ale ak je to vyslovene nejaká strojárska výroba, kde tá sezónnosť je proste daná a nedá sa predikovať, že jednoducho sú silnejšie mesiace a slabšie mesiace, tam je to komplikovanejšie. Niekde je to zasa o tom, že tá sezónnosť je ako keby daná tým trhom a bojuje s ňou každý, keď je to nejaký cestovný ruch. No tak tam je to naozaj dané tým, že ten celý trh je taký. A v tom prípade aj tí ľudia sú na to mentálne nastavení, že vedia, že teraz sa proste je leto, tak máme 14-ky, 12-ky a v zime, alebo naopak, v závislosti od toho, či je to nejaký, rezort na lyžovanie, tak zasa tomu sa tí ľudia prispôsobia a vedia, že mimo sezónu si proste bohužiaľ musia nájsť nejaké iné riešenie, ako sa zaobstarať.
častokrát je to potom ako keby mimo kompetenciu už toho majiteľa, lebo on s tým trhom nevie niečo urobiť. Takže tak. Pak ještě nedej bože, když nám do toho skočí třeba covid, tak to jsme už úplně někde jinde. Znova vás prosím, jestli máte jakýkoliv dotaz, určitě se ptejte, posílejte, ráda ho za vás přečtu a předtím, než ještě pošlete jakýkoliv dotaz, který by vás zajímal, tak mě zajímá, Dušane, kdy nám teda pomáhá to, že jako firma jsme specifičtí a kdy nám to škodí? Protože zase z druhého úhlu pohledu já často můžu mít nějaký produkt nebo službu, která je právě skvělá v tom, že je specifická. Tak kdy mi ta specifičnost pomáhá a kdy už mi podráží kolena? No tak tá špecifickosť pomáha práve tam, kde tá špecifickosť zarába. Hej? Čiže ako hľadajme tie špecifickosti. Naozaj, keď mám niečo, čo iný nemá, tak to treba využiť. Hej? Častokrát to, že mám niečo, čo iný nemá, alebo častokrát aj sú firmy, kde mám nejaký core business, ktorý mi niečo prináša, alebo napríklad aj trh ide dole a stále si ho držím, ale popri tom mám nejakú podpornú nohu, 1, 2, 3, ktoré sú tým špecifikom tej firmy, že nerobím len jedno, ale našiel som sa niečo iné, čo mi napríklad zarába, hej, tak samozrejme, že treba to využiť. A ja som pôsobil vo firmách, ktoré boli naozaj veľmi, veľmi špecifické. Dám príklad firmy, ktorá ako jediná na Slovensku vyrábala ten daný materiál. Hej, keď poviem, že reakčne spájaný silícium karbíd, málo kto si pod tým dokáže niečo predstaviť. A tá firma, keďže sme boli jediná na Slovensku a v rámci Európy nás bolo naozaj len pár, tak doslova nám niektoré veci boli až odpustené práve kvôli tomu, že to bol tak až nedostatkový tovar, že keď niekto chcel nejako veľmi rýchlo vyrobiť ten materiál alebo nejaký produkt z toho materiálu, tak vedeli, že nemajú veľmi veľa možností. A to bola tá unikátnosť tej firmy, na ktorej sme dokázali zarobiť. Jasně, tak to znamená, že občas jsme natolik specifický a máme něco tak moc svýho, že i zákazníci se nám prostě musí přizpůsobit, protože ví, že nikde jinde to neseženou. Áno, ale tak to máme z oblasti... segmentoch, kde tie firmy naozaj sú rovnaké, teraz je to napríklad stavebný biznis, a tie firmy sú jedna ako druhá, bude len teda firma menšia, stredná, väčšia, ale robia de facto to isté, tak tam je to práve o tej šikovnosti majiteľa alebo manažmentu nájsť niečo, čo robíme inak ako ostatní, alebo lepšie ako ostatní, alebo rýchlejšie ako ostatní. A to je to špecifikum, ktoré nám dáva nejakú výhodu voči ostatným. Dušane, jak ty vnímáš, že se vyplácí experimentovat vůbec ve firmách a ve společnostech? A teď nemluvím o produktech nebo o službách, ale opravdu v řízení. Když například si řeknu, my budeme tak specifický, že budeme mít čistě horizontální styl řízení. Nebude existovat žádná vertikální hierarchie, horizontálně jsme si všichni rovni. A to je naše specifikum, řekněme, nějaká naše brand identita, kterou si chceme my držet. No, presne o tom to je, že či to chceme urobiť preto, lebo je to cool, lebo sme sa to niekde prečítali a myslíme si, že však poďme to skúsiť, ale to sú tak zásadné rozhodnutia pre tú firmu, že to by som naozaj nešiel do toho len kvôli tomu, že som si niekde prečítal, že to môže dobre dopadnúť. Hej. Je to zasa o tom, že aj experimentovať, však môžeme, samozrejme, ale určite by som si veľmi dobre zvážil, či tá firma je teda, ak sa bavíme konkrétne o takejto štruktúre vyslovene, či je na to tá firma pripravená. Či má celkovo tých ľudí, ktorí sú schopní sa adaptovať na takéto niečo. Niekde sa to dá, môže to dopadnúť veľmi dobre, a dokonca to môže byť prospešné pre tú firmu. A sú firmy, kde by som to absolútne neodporúčal. Alebo kde, ak niekto povie, že chcem to, tak to implementovať veľmi, veľmi postupne, pretože to môže zo dňa na deň, keď to teraz dáme všetkým ľuďom, tak to bude totálne neriadený chaos. Znamená pro tebe, Dušane, být specifický rovná se být odvážný, nebo to nutně tohle nemusí znamenat? Pekná otázka. Verím, že sa to takto dá spojiť a nemyslím si, že byť špecifický je nevýhoda. Hej? Práve naopak, treba hľadať tie špecifika, ktoré sú tie pozitívne, také, ktoré niekto iný nemá a tie využívať. Ale ani to dneska nie je jednoduché, pretože
firmy sú veľmi, naozaj konkurencia je veľmi silná a aj ľudia, stále hovorím, že sú veľmi šikovní a múdri. A tí múdri si hľadajú k sebe tých múdrych. Hej. A títo, keď niečo spolu vymyslia, tak tie špecifika vedia nájsť a vedia potom bojovať na trhu významnejšie. Takže ja si myslím, že byť špecifický je v podstate je o odvahe, ale treba byť aj obozretný. Máme ještě nějakých 5 minutek do konce. Mám pro tebe z mojí strany poslední otázku. Uvidíme, jestli ještě nějaká doputuje od diváků. Když já jako majitel nebo CEO společnosti či majitelka jsem specifická, to znamená jako osobnost a moje charakteristické vlastnosti jsou specifický. Je za tebe v pořádku je propsat potom do vedení společnosti a společnosti jako takový? Ako myslíš propsat? To znamená, že jsem specifická například v tom, že jedu hodně na výkon, ale zároveň dokážu být velmi empatický člověk. Měla by se odrážet ta specifičnost lídra, který vede tu společnost a jeho charakteristické vlastnosti v tom, jak ta firma potom vypadá a jakým způsobem je řízená, nebo naopak se má od toho poodstoupit? Ja by som povedal, že to sa ani nedá veľmi oddeliť, lebo ktokoľvek tú firmu riadi, tak ten rukopis jeho v tej firme je. Či chce, alebo nechce. Tá firma sa do istej miery prispôsobuje tomu, kto v tej firme velí a špecifickosť šéfa, riaditeľa alebo majiteľa, to je téma na ďalší webinár, pretože každý je špecifický, každý je iný. A aj pri tej špecifickosti, keď sa teda bavíme v tomto prípade o majiteľoch, tak aj tu my to berieme do úvahy. Hej. Dokonca to berieme významne do úvahy a pri nasadzovaní interim manažérov, lebo častokrát prichádza zo strany majiteľov taká požiadavka, že my chceme interima, tak ideme do toho s vami, ale dajte nám takého, ktorý rozumie nášmu segmentu. Ale nie vždy je to dobré a aj tí naši interim manažéri majú radi tú challenge v tom, že si skúsia nejaký iný segment a častokrát naozaj to vychádza veľmi, veľmi dobre, lebo to nie je nejaký limit, že v tom segmente dovtedy nepôsobil. A práve naopak, veľmi významne sa snažíme hľadať interimov, ktorí sú vhodní tým špecifikám toho majiteľa, aby si spolu rozumeli, alebo aby nejakým spôsobom to fungovalo. Že keď si teda aj nebudú vyslovene rozumieť, a ako som už hovoril v minulosti, že nemusia spolu chodiť na pivo po práci, tak aby to aspoň teda v tej biznis rovine alebo v tej komunikačnej rovine neviazlo, aby to malo ten efekt, ktorý to má mať. Čiže na tú špecifickosť toho majiteľa, ako na tú osobnostnú rovinu, veľmi, veľmi dbáme. Aj práve preto sú stretnutia so senior interim manažérmi o tom, že sa snažíme navnímať toho majiteľa a keďže poznáme teda aj jeho, vieme, ako premýšľa, ako zakladal firmu, ako postupoval a z toho dedukujeme, aký je to človek a stretávame sa s ním teda počas tých obchodných jednaní, počas analýzy, navnímame ostatných ľudí vo firme, ich špecifika, podľa toho naozaj významne prispôsobujeme aj výber interimov, lebo poznáme teda firmu, poznáme majiteľa, poznáme vlastných interimov a vyberáme aj podľa toho, aby zapasoval ako pucla do špecifickosti tých osobností v firme. Děkuji ti moc krát, Dušane. Čas nám téměř vypršel. Máš na úplný závěr nějaké závěrečné poselství pro nás? Cokoliv, co by si chtěl Takže ještě říct? nemám žiadne, ale kľudne buďme špecifickí, ale naozaj buďme si vedomí aj toho, že niektoré veci sú predsa len unifikované. Sú riešenia, ktoré aj my ako JPF alebo aj iní majú, ktoré vieme do tých firiem priniesť hneď a uplatniť ich s tým, že rešpektujeme špecifickosť tej firmy, ale vieme, že sú platné a takmer paušálne použiteľné. Perfektní. Dušane, já ti moc krát děkuji za to, že jsi odvedl tento webinář a jakým způsobem si ho vedl. Vám všem posluchačům, divákům děkuji, že jste se k nám připojili. Připomínám, že během zítřejšího dne vám dorazí záznam do vašich e-mailů a zároveň vás žádáme a prosíme, abyste nám vyplnili zpětnou vazbu, protože webináře pro vás chceme organizovat a pořádat pravidelně, tak ať je můžeme zlepšovat s každým dalším vysíláním. Mějte krásný zbytek dne, díky moc za to, že jste se připojili a opatrujte se. Dušane, ahoj. Ahoj, pozdravujem vás.